Čaute všetci, dneska by som vám chcel niečo povedať o oblečení značky Klim, ktoré už asi 2 roky nosím na sebe a používam. Mohli ste ho vidieť na testovačkách, na mnohých fotkách, na videách. Je to oblečenie pre adventure turistov. Niečo by bolo dobre si o tom povedať, lebo Klim nie je na našom trhu vôbec dlho a zároveň ho málo ľudí poznalo, keď prišiel, a málo ľudí ho určite pozná dodnes. Je to americká značka, ktorá začala s kvalitným oblečením hlavne pre snežných skútristov, takže tam bola dôležitá ochrana pred tým počasím a to si zachovala aj dodnes. To je pre nich takéto najdôležitejšie. Všetky tie oblečenia, ktoré produkuje, sú proste 100% nepremokavé, to je tam akože veľká priorita. No a potom používajú tie úplne najmodernejšie a najkvalitnejšie materiály, čo sa potom odráža samozrejme aj v cene tohto oblečenia, ktoré si rovno môžeme povedať, že nie je zrovna v ľudových cenách a nie je dostupné pre každého. Ale tak ako máme motorky aj pre začiatočníkov, alebo aj pre tú spodnú cenovú hladinu, aj nejakú strednú kategóriu, a máme aj prémiové stroje za 20-30 tisíc eur, tak je to aj pri oblečení. To, čo mám ja na sebe, čo teraz vidíte, to je vlastne najvyšší model Klimu, Klim Badlands. Dám si to teraz dole a poďte sa bližšie pozrieť. Postupne ukážem všetko. Ako som spomínal, v prípade Klimu sa používajú tie najdrahšie materiály, takže v prvom rade, keď spomenieme, je to Gore-Tex Pro, ide o trilaminátovú membránu. Je ju vidieť, tuto, napríklad v tejto časti. Je to laminovaná membrána, čiže v jednom kuse s vonkajším materiálom znútra je nalaminovaná membrána. To znamená, že ju tam máte vždy. Je to vlastne ten najlepší asi spôsob, aký môže byť membrány. Netreba nič vyberať a tak ďalej. Zároveň je to len jedna tenká vrstva. Ďalej Klim používa všade kordúru, na všetkých miestach, čo vieme, že je vysokoodolný materiál proti oderom, no ale na miestach, ako sú chrániče, teda exponované miesta, lakte a tak ďalej, tam používa Gore-Tex Armacor, čo je vlastne tkanina zosilnená ešte kevlarom, takže ešte pevnejšie. Ďalej sú to chrániče, veľmi dôležitá vec. Vidíme D3 očko, je to známy materiál, ktorý je veľmi meký na dotyk a v prípade narazu tie chrániče tvrdnú. Je to známe aj od iných výrobcov, takže kvalitné chrániče. V bunde je zabudovaný ľadvinový pás spojený s chrbtom, takže ten máte stále so sebou aj integrovaný v bunde. Všetky zipsy sú teda nepremokavé 3M-ka, teda YKK, reflexné materiály od 3M. Čo Klim robí veľmi dobre, sú obrovské vetráky na mnohých miestach. Samozrejme zo zadu. Vetráky sú vždy napojené, to znamená predná strana, keď je niekde vstup vzduchu, tak niekde inde je výstup. Keď je vstup pod pazuchou, tak výstup je na chrbte. Zabudovaná je fajnová vec na chrbte. Vrecko na oblečenie. Ako ste si všimli, v Klime totiž to nenájdete nejakú teplú vnútornú vložku alebo niečo podobné. Neviem ako vy, ja som tieto teplé vložky, ktoré sú v bundách, nepoužíval asi nikdy. Možno som ich niekedy vyskúšal v zime. Ale v princípe som skončil pri tom po rokoch, že mám svoje oblečenie a svoje obľúbené mikiny. Toto mám takú veľmi tenkú mikinu, nejaký Polartec, ktorá zabera minimum miesta. Keď sa trochu ochladí, šupnem to na seba, používam to aj na dovolenke, aj v civile, na chodenie a tak ďalej. Keď to potrebujem, tak si to dám pod tú bundu. Keď to nepotrebujem, napríklad v Klime si to môžem schovať do toho vrecka na chrbte. Ak sme doteraz hovorili hlavne o bunde, alebo som ukazoval tie veci na bunde, musím spomenúť ešte aj nohavice. Samozrejme, ku Badlandsu aj v bunde sú aj nohavice. Platí tu všetko to isté na kolenách, protektory s tým kevlarom. Rovnako vetráky, môžete si všimnúť vpredu aj vzadu, a obrovitánsky otvor. Takže toto, keď si otvoríte v lete, naozaj za jazdy prefukuje a tadiaľ to ten vzduch uteká. Aj na nohaviciach sú nejaké vrecká, všetko je to teda trilaminát. Čože super na nohaviciach, hlavne pre adventure turistu, je to, že sú dole naozaj široké. Tuto máme ten YKK zips a široký ony, takže čo je dôležité, naťahuješ to rovno na čižmy. To je veľmi praktické z viacerých dôvodov. Za prvé ti voda nenatečie do čižiem, keď prší, takisto keď ideš nejaké blata, brody, alebo čo máš oveľa čistejšie, tie čižmy, rovnako v tých blatoch a brodoch, či proste aj ten nával vody, keďže toto je kompletne premokavé. Keď ľudia niekedy rozprávajú o tom, či jeho čižmy sú alebo nie sú nepremokavé, vždy ma napadne aj to, ako má oblečené nohavice. Keď si pôjdete niekedy možno vyskúšať, alebo vám niekto ukáže a požičia Klim, tak prvý dojem, ktorý chytíte, je naozaj, cítite, že je to naozaj ťažká váha. Jednoducho, tie materiály, tie chrániče a tá výbava, čo tu je,
niečo vážia. Toto všetko je tu na vyriešené parádne týmto zabudovaným chráničom. Okrem toho vyššieho levelu bezpečnosti, samozrejme, že máte ľadvinia. V momente, ak si ho zapnete, tak tá váha tej bundy spočinie aj na ňom a hneď je to vlastne ľahké. Klim je postavený tak, aby sa v ňom naozaj dobre jazdilo a naozaj na toto sa nemôžem sťažovať. Takže váha tam je, keď s ním manipulujete, tak je to ťažšie ako iné oblečenie. Na druhej strane máte v ňom vlastne všetko, aj ten nepremok, aj všetko, takže v tomto smere je to asi OK. Čo je dôležité za jazdy na motorke, viete, že ja rád razím športovo, to nie je absolútne žiaden problém. Sú dve veci. Klim a daždivé a zlé počasie, to je niečo, kde táto bunda alebo celý tento komplet alebo celkovo asi klim ako značka exceluje. Trilaminát, kvalitné materiály, nepremokol, nikdy, neverím tomu. To jazdenie z tohto smeru budete milovať zlé počasie, doslova. Keď budete s niekým a on musí stať a riešiť to obliekanie, vy si idete ďalej, sa usmievate a nechápete, že ste niekedy riešili takéto problémy. Toto akože jednoducho vec, ktorú si musí zamilovať určite každý. Na druhej strane treba povedať, že kto má skúsenosti s tými membránami, membrána je vždy membrána. Membrána je to najlepšie, čo ľudstvo vymyslelo z hľadiska nepremokavosti, ale s tým, že to dýcha. Hej? Gore-Tex je asi to najlepšie, čo sa dá samozrejme. Čiže tá dýchateľnosť membrány tam je, ale nikdy to nebude na úrovni nejakého vzdušného oblečenia. Plne pootváraný klim všetkými vetrákmi, perfektne funguje aj v teplotách 20-25, možno aj 30 stupňov, ale musí byť jedna vec a tom, že musíte byť v pohybe. To znamená, ak idete na motorke, na turistike a tak ďalej, je to všetko v pohode. Tak sa dostaneme ku teplému počasiu, ak jazde v teréne, ak je to jazda technická, ak je to nejaký les a niečo také a je naozaj teplo, tá vaša rýchlosť proste nie je dostatočne veľká, tak naozaj je v tom teplo. Je v tom teplejšie, je v tom tak teplo, ako vo vašom goračovom oblečení, ktoré ste mali, ako v každom inom, pretože sa to až tak teda nestíha vetrať. Takže má to svoje pre a proti, samozrejme. Vyslovene na také športové a rally použitie to nebude. Je to určené na turistiku a tam si myslím, že to funguje perfektne. Ako viete, zobral som to na jeseň aj do Tuniska. Jazdili sme, je to prekvapivé, ale pomerne veľa nám tam pršalo. Fero párkrát aj premokol, Fero furt stál, obliekal, vyzliekal. Niekedy neobliekal a tak premokol. Ja som bol proste úplne v pohode a v suchu. Cez deň v tých najteplejších oblastiach na Sahare 25-28 stupňov bolo. Slnko svietilo a ja, klim a Afrika a duny úplne v pohode. A treba povedať, že na tých dunách sa teda rýchlo nejazdí. Tam sa jazdí 30 až 50. Mám na mysli veľké duny, ktoré jazdíte týmto spôsobom, ne nejaké rovné vypalováky. Takže je to dobré oblečenie aj tam a bol som spokojný, že som si ho vybral aj na túto cestu. S vyššou cenou oblečenia klim prichádza aj viacero detailov a vecí, ktoré možno nie všetci výrobcovia majú. To prvou je veľký záväzok firmy a to, že máte doživotnú záruku, určite to není teda na škodu. Pri takomto oblečení ďalšie množstvo detailov, napríklad chránič na hrudi, integrovaný v obidvoch stranách. Najmavosťou je aj, že klim má takéto, v každom oblečení takúto kapsičku a v ňom je takáto emergency karta, cez internet sa zaregistrujete a klim vám ju pošle potom poštou k vašmu oblečeniu. Tam máte vlastne kontakty v prípade núdze, nejaké zdravotné problémy, si tam môže dať niečo na štýle IC tagu, je to nepremokavé, nerozbitné, je to v tejto kapsičke. A mnoho ďalších. Tie oblečenie sa vyvíja každým rokom, každý rok inovuje. Napríklad novšie modely tuto už majú systém, že si idete pripnúť, aby ste si mohli mať otvorený vrch bundy, alebo majú zabudovaný hydrovák, teda predpripravený priestor na chrbte a podobne. Tu na tomto modeli, ktorý mám, sú iba príchytky na tú hadičku, s tým, že máte ten camelback z vrchu. Hej, tuto bolo myslené tak, v tých novších už sa dá dať camelback aj dovnútra a tak ďalej. Takže tie vylepšenia tam stále sú. Keď sa pozrieme na plusy a minusy, v prvom rade je to použitie Gore-Tex ProShell, trilaminátu, ktorý sám o sebe je tým najlepším, čo sa dá. Kto to ste vyskúšali, možno aj od iných, viete, poviem, že tá hlavná výhoda je to, že to oblečenie nenasiakáva vodou, tá membrána je úplne na tom návrchnejšom materiáli, tu sa držia na tom iba kvapky, keď je to mokré, tak to zatrasiete, tá voda odletí, do stanu si to beriete, v podstate skoro suché. To oblečenie nenasáje vlhkosť, takže z neho nekvapka, keď to zavesíte na vešiak a neviem čo. Takže to je to najlepšie. Druhá vec, ďalší plus, ktorý klim má asi najlepšie vyriešené, sú tie veľké vetracie otvory, ktoré odvetrajú ten Gore-Tex asi najlepšie, ako sa dá.
Tie vetráky sa veľmi dobre za jazdy otvárajú, teda keď je to ťahanie toho zipsu v tomto smere. Keď už to chcete pozatvárať, čo znamená tento pohyb, treba to vlastne pridržať. A to nie vždy sa dá za jazdy. Stále ale zastaviť na krátko a pozaťahovať zipsy je taká rýchlovka, neporovnateľné s niečím, že zastavujete a vyberáte z batožiny nejaké nepremoky a obliekate ich. Ďalšia výhoda je určite perfektný level bezpečnosti, ten zabudovaný chrbtový chránič, kvalitný ľadviňák, tie najlepšie možné chrániče a perfektné materiály. Je to potom tiež odolnosť, prípadne nejaké nehody a pádu. Proste tu nám máte tie najlepšie materiály a množstvo detailov. Takisto perfektne vymyslené čižmy pre adventure turistov, teda perfektne vymyslené nohavice, veľký ten priestor, už som to ukazoval, že si to viete dať na čižmy a tak ďalej. Keď sa pozrieme aj na nevýhody trošku, tak samozrejme začnem cenou. Je to prémiová kategória, made in USA, ceny sa tam asi hýbu inak a tak ďalej. Není to určite oblečenie pre každého, ale treba povedať, že jednoducho mnohými vecami za to stojí. Takže prvou nevýhodou bude cena, druhou nevýhodou bude teda tá hmotnosť. To sa netýka nohavíc, pretože tie sú v podstate rovnako na tom, ale tá bunda naozaj, aspoň čo sa týka modelu Badlands Pro, tak je ťažšia. Na tú tretiu nevýhodu som si nejako nevedel spomenúť, ale možno keď už by som ju mal spomenúť, tak to je potom táto farba. Je to síce super pre bezpečnosť, táto neonová verzia, ale na tejto bunde je pomerne dosť a tá farba, ak ste niekedy mali takéto oblečenie, je úplným magnetom na špinu, takže na tom vidno každú mušku a tak ďalej. Ja rozhodne v ďalšom oblečení, alebo tak by som možno volil. Aj toto už Klim môžem povedať, že vyriešil, lebo keď som teraz si pozeral fotky najnovšieho Badlands Pro, tak aj tá neonová verzia vyzerá podľa mňa oveľa lepšie farebne a tých reflexných neonových pásov je tam oveľa menej a vyzerá to super. Ja teda toto oblečenie idem teraz vrátiť do popradskej predajne Turan Bike, ktorí sa zaoberajú dovozom tohto oblečenia. Po dvoch rokoch si myslím, že mám pozitívne skúsenosti. Viem, že Klim určite nie je pre každého, ale je dobré vedieť o tom. Nemusíte si možno kupovať Ferrari, ale viete, že existuje napríklad, alebo Mercedes. A možno raz, keď budete chcieť tento level možno pohodlia, alebo si to prídete vyskúšať, tak sa tam dopracujete. Tak ako všetci veľmi dobre vieme, že cestovať sa dá na akejkoľvek motorke a takisto aj pomaly v akomkoľvek oblečení. Všetko je to len o tom komforte, ktorý si chcete dopriať. Toľko teda k tomu. Ideme sa ešte dneska povoziť. Parádne nám vychádza počasie. Začala nám nová sezóna. Ja vám všetkým želám to, čo vždy. Šťastné cesty. Vidíme sa. Čauko.